Aký je rozdiel medzi druhým a tretím pilierom? Tento pilier je prepojený s prvým pilierom, pretože do neho zo sociálnej poisťovne smeruje časť z našich povinných odvodov. Nevyžaduje si teda od sporiteľa žiadne dodatočné financie. Pomer odvodov sa každým rokom mení. Aktuálne pre rok 2024 je pomer odvodov taký, že z povinných 18%, ktoré odchádzajú do sociálnej poisťovne, zostáva 14% a 4% putujú na osobné účty sporiteľov v druhom pilieri, ktoré spravujú dôchodkové správcovské spoločnosti. Vstup do druhého piliera je dobrovoľný, je ohraničený vekom. Vstúpiť do neho sa dá maximálne do 40. roku veku. Tretí pilier je určený pre všetkých zamestnancov a osoby staršie ako 18 rokov. Najväčšou výhodou tretieho piliera je okrem dobrovoľných vkladov sporiteľa aj možnosť pravidelného mesačného príspevku od zamestnávateľa. Pre zamestnancov, ktorí vykonávajú rizikové práce, je však vstup do tretieho piliera povinný. Zamestnanec je povinný uzatvoriť účastnícku zmluvu a zamestnávateľ je povinný uzatvoriť zamestnávateľskú zmluvu s tou DDS, ktorú si zamestnanec vyberie. Finančné prostriedky účastníkov sú spravované doplnkovými dôchodkovými spoločnosťami.